Jasné. Jasné. Pri stole sa sedí dlho, pivo ešte nedopité. Téma príde sama od seba, nikto sa na ňu nepýta. Jeden vie, jak sa má vládnuť, druhý rieši celý svet. Tretí stavia dom bez plánov, ale vie to lepšie než architekt. Nezáleží, čo sa rieši, odpoveď je vždy po ruke. Každý je odborník, každý vie, jak to má byť. Stačí pivo, stačí stôl a riešenie je hotové. Futbal? Jasné, to je ľahké. Tréner to kazí každý týždeň. OK. To by som ja robil, len keby ma tam pustili. Doktor, ten sa mýli často, internet vie veci lepšie. A keď sa niečo pokazí, ja som to vravel, zaznie prvé. Čím viac ľudí sedí pri stole, tým je pravda presejšia. Každý je odborník, každý vie, jak to má byť. Stačí pivo, stačí stôl a riešenie je hotové. Nikto nič ešte nespravil, ale trám je dokonalý. Keď sa spýtaš, kto to urobí, všetci majú práve čas plný. Keď sa veci nejdú hýbať, to nie je chyba, to je štýl. Najprv sa to poriadne preberie a potom zajtra alebo kým. Každý je odborník, takto. Každý je odborník, ja. Každý vie, jak to má byť, hlavne keď nerobí. Každý je odborník, každý má ten správny plán. Slovenský slov, slovenský rozum a svet ide ďalej sám. Len škoda, že to nikto nespraví.